Viem sa dobrý taliansky vďaka opere. Môžem to spomenúť, hej, že napríklad v opere taliančina, operná taliančina, to vôbec nie je akože jazyk, ktorým sa svet dohovára, to sa ja tým dohováram. Že som režíroval a talianské opery a napríklad v Ríme, hej, nebola, za Boha sme nedostali žiadny miesto, no proste miesto, izbu v hoteli, hej? A ja už hovorím, nemáte, no, kamera, no. A ja reku, ja ju poprosím, že je mi veľmi ľúto. Nevedel som to povedať, je mi veľmi ľúto, ale som použil verš z La Traviata. Mio cuore è pieno di dolore. Moje srdce je plné bolesti. Že nemáte pre mňa izbu. A ona, že La Traviata. Bola izba. Bola izba. Jedna činohra, volá sa Madame de Sade. Javí sa to Yukio Mishima. Je to taký veľmi dobrý Japonec. A japonský spisovec spáchal samovraždu. Myslím, že je aj tvoj kolega gej. Hej? A tým pádom... Môj kolega gej. V kancelárii. A tým pádom... Ja som čítal, že ste narodili ako 15-kilové dieťa. Ale ja... Toto ste niekde povedali a ja, že to je veľa. Ja neviem, aké deti sa rodia. Najväčší škandál som zažil s mobilom. Som bol nepriateľ mobilu, robil som balet v Národnom divadle v Prahe a ona furt telefonovala s tým mobilom, furt robila to, že to, vieš, tak toto, že posielala tie veci tam vzduchom, mi povedali to vzduchom, ide do videotelefónu, SMS-ky. Hej, dobre, SMS-ky sa to volá, áno, dobre. A furt ma to jedovalo, potom išla na záchod a ono to začalo, viete čo, keby ani nezvonilo to, ale začalo to takto skákať. Tak keď normálne začalo to skákať, priskákalo to ku mne, ja som mal horúcu káverku, ale sörem. Plácal som to do tej kávy, ono to tak potupne Že potupne? Potupne zabublalo a stíchlo. Pomstil sa vám niečo? Čo? Jedna Kata Nováková v Prahe do mňa hodila, jednoducho netrafila, ale hodila do drahého okna. Musela ho zaplatiť. Takže víťa som bol ja. Pani jedna garderobka ma dala na súd v Nitre, celá. Potom som sa musel ospravedlniť, ja som viem tak dobre ospravedlniť. To vedia moji kamaráti, viem dobrú rohošku zo seba urobiť, čo, pošlapte po mne, myslím si svoje. Áno, ale prečo? Od jednej verbálnej odpadenia húba neodpadá. Presne tak, toto isté mám aj ja. Ja som to mal na Novej scéne raz, takého kolegu jedného vo West Side Story. On tak rozprával, že poď se. On má povedať, že poďte, a on, že poď se. A tak toto začal rozprávať a mne už to bolo tak čudne, asi viete, o kom hovorím. Čudne to znelo a teraz ja, že počas hry už sme hrali a ja tam hrám toho Portorikánca a až nešlo by to prirodzenejšie. No a on ma dal do zápisu. Blbec, ale... Koho máš čo buzerované režírovať nejavisko? Zavolal ma pán riaditeľ. A máte niekoho bizarnejšieho, ako som ja vo svojom? Viktor, ja neviem. Mám dojem, že ty si akože taká rarita. Slovenská rarita. Ale neexistuje ešte Eva Máziková. Áno, to som chcel. William, ty si vyštudoval medicínu, anesteziológiu a podľa mňa to sú... To som atestoval. Atestoval, anesteziológ si bol, pardon. A to sú asi jediní lekári, ktorí nemôžu brať úplatky. Ale... Áno, pacient spí, no tak... Môžu predávať ten matroš, vieš, ten rajský plyn. V tom období to nebolo? Bombu budem... Počúvaj, William, ale niekedy ste si pre inšpiráciu vy nedali ten rajský plyn. Ja som to v živote neochutnal. Ja som napísal tú hru pre teba a teraz... Napísal pre mňa hru teraz. Potom mi môžeš nenápadne, preto sme sa nedohodli, lebo Viktor ešte nečítal, o čo ide. Nevieme sa stále zísť na čítanie hra pre Viktora, Čongora Kašaja a Zuzušebov, ktoré som venoval. Hra sa volá Mutanti. Spracúva vlastne... Dobre obsadené! A prečo je to v Gunagu? Teda ja viem, ale možno diváci nevedia, mnohí sem chodia. My sme sa opili. Stalo sa vám obidvom niekedy, že herečka sa s vami chcela silou mocou vyspať, aby dostala rolu? Žiadne nie, alebo som to nepostrehol.